Košická hodinka bude pokračovať s trénerom Hádzanárov HK Košice, pánom Martinom Liptákom. Vítajte. Dobrý deň. Tak, pán Lipták, sedíme tu vo chvíli, nielen keď sa blížia Vianoce a koniec roka, ale aj vo chvíli, keď už je slovenská hádzanárska extraliga vo svojej podstate polovici, alebo teda hlavne má za sebou jesennú časť. Posledný zápas, ktorý vlastne košickí hádzanári odohrali, bol duel s Novými Zámkami, prehra 21-24. Veľmi zvláštny zápas aj z vášho pohľadu, keďže ste ho ako tréner nemohli viesť, takže poďme si to teda rozobrať na drobné. Ten zápas, ako a aj odkiaľ ste ho videli? Tak ono to má taký malý dejepis. Hrali sme v stredu na Eškape Bratislava. V strašnej zostave ešte Maroš Baláš nám ochorel, takže necestoval s nami do Bratislavy. Tam sme to uhrali, ako vybojovali sme veľmi dôležité dva body. No bohužiaľ som tam dostal štvrtú žltú kartu. Neviem z jakého dôvodu, ako za žlté karty sa dáva distanc, ale tak musím to rešpektovať. Dostal som 40 eurovú pokutu a jeden zápas od 16. decembra ako v hľadisku. A pripadlo to presne na Nové Zámky, ktoré sme hrali v sobotu. Tak preto som nebol na lavičke. Na lavičke. Veľká škoda, pretože naozaj ten zápas mohol rozhodnúť o trošku lepšom umiestnení po tej jesennej časti. No ale poďme ešte teda k tej žltej karte. Za čo vlastne bola? Žltú kartu, tam som povedal rozhodcovi jednému, že nech sa pozera na zem a nech nepozera hádzanú. No tak ako toto ohodnotil žltou kartou. Ono je to ťažké s týmito chlapcami niekedy, že dostanú pokyn od delegáta, hej, že použijeme hrubšie slovo alebo zakričíme. Hej. Mali by sme sa správať ako mnísi, ale ono v podstate pri tomto kontaktnom športe, agresívnom športe je veľa emócií. A ten tréner má jedinú možnosť, ako sa vyventilovať, že niečo zareveno. Tak oni sú trošku citliví, tak preto som dostal dištanc. No, preto ste dostali ten dištanc a vlastne už štvrtú žltú kartu za jesennú časť. To je celkom slušná bilancia na hráča, nie to ešte na trénera. Boli spravodlivé? No, poviem to rovno nie, ako to sú výmysly. Hej, že ja keď poviem niektorým smerom, a oni to zhodnotia, že je to na nich, no tak ako majú trošku psychické problémy. Ja by som inak chcel povedať, že ono v podstate v mojich mladých rokoch už som po prvej časti ligy mal nejakých 5-6 červených kariet, takže šedina mi to prišlo tak, že to udržiavam na tej úrovni žltých kariet. Zlepšujete sa, možno niekedy sa dostanete aj na nulu, ale nechcem to samozrejme zľahčovať. Poďme teda k tomu zápasu s Novými Zámkami. Prehra o 3 góly 21-24 na domácej palubovke. Keby sa ten zápas vyhral z vášho pohľadu, bolo by z toho po tej jeseni, pred jarou 4. miesto, zatiaľ je to teda 5. Ten duel, aký bol z vášho pohľadu? Nervózny. Myslím, že zbytočný nervózny z obidvoch strán. Myslím, že tomu aj prispeli rozhodcovia. Z našej strany to bolo utrápené. Ja nechcem obhajovať našu jeseň. Ale v podstate tam sme mali také straty, že napríklad Vlado Guzi musel otiahnuť sám ako skúsený hráč s mladými hráčmi v spojkovom rade. Boli unavení. Hej. Tá cesta do Bratislavy, ťažký zápas. Nechcem to obhajovať, lebo toto sme mali zvládnuť. Ale z hľadiska toho ďalšieho vývoja v lige, v podstate stalo sa. Stratili sme, Nové Zámky majú na nás 3 body, Bojnice majú na nás 6 bodov, ale stále je tam výhoda tohto modusu, že odohráme dlhodobú časť a hráme v podstate nadstavbu. Aby som vysvetlil, čo je nadstavba, to je prvý 8, druhý 7. Hej. Nahraje sa to na 2 víťazné zápasy a sme doskúsení na to, aj keby sme hrali vonku 2 zápasy, že to vieme v podstate dať naspäť. K tomu, čo vás čaká, sa ešte určite dostaneme, ale ešte sa chcem predsa vrátiť k tomu zápasu s tými Zámkami. Pre vás ako trénera to bolo aké, že na ten zápas ste sa mohli pozerať, ale nemohli ste tým hráčom vlastne dávať pokyny, nemohli ste ich viesť tak, ako ste zvyknutí. Prinieslo vám to aj taký nejaký iný pohľad, nejakú novú skúsenosť? Viete, bolo to tak nervózne, že som si nestačil všímať aj tie detaily, čo si zvyčajne ako všímam, keď je zápas v televízii, lebo toto som mal v podstate ako v televízii. Snažil som sa, náš tréner staršieho dorastu to viedol, lebo má A licenciu, Maroš Vikartovský.
Len viete, to bola taká schizofrénia. Myslím, že som ho mal nechať, som ho možno mýlil, možno mal lepšie nápady z toho pohľadu z lavičky, ako ja. On sa stále chcel niečo opýtať. Ja som nemal prehľad, lebo na druhú stranu som ani nevidel. Hej, bolo to také, také divné to bolo. Akože, myslím, že keby som zostal doma, tak by to bolo lepšie aj pre Maroša, aj pre mojich hráčov. Bol by možno aj výsledok iný. Nebuďme Sibila, ja nemám kryštálovú guľu, ale možno by to nebolo také, také nervózne, hej? Lebo aj chlapci nepozerali na lavičku, pozerali do hľadiska, kde som ja, to nie je dobré. Taký divný zápas. Určite, tak dúfame, že už také nebudú, že už naozaj budete na tej striedačke minimálne teda do konca sezóny, ak nie aj v tých ďalších, samozrejme, bez nejakého prerušenia. No zatiaľ je to po tej jesennej časti 5. miesto. Dobré, zlé, málo, veľa? Ideálne je byť prvý, hej, ale Považská Bystrica teraz ide výborne, Prešov je stále Prešov. Prekvapenie ako ligy sú Bojnice, ktoré vyhrávajú aj ťažké zápasy. Máme tam Nové Zámky, ktoré keby sme vyhrali, tak sme pred nimi, sme za nimi, sme my. A do tej šestky myslím, že je tam Hlohovec. Hej, akože toto sú z môjho hľadiska najsilnejšie mužstva. Nás trošku postihlo to, čo minulú sezónu nás nepostihlo, nejaké zranenia, bolo nás málo. Postracali sme body, ktoré sme nemuseli, ale nie je to, ako som hovoril, z hľadiska toho módu, nie je to žiadna tragédia. Priznám sa, že všetci sme už čakali, kedy bude 17.00, že bude po tej jarnej časti. Jesenej. Už máme toho plné zuby, hej. Akože to bolo to nepríjemné. Aj z hľadiska tých zranení, z hľadiska aj to tréningu, že v podstate, keď si pripravíme tréning, tak hej, prídu mi piati hráči, hej, lebo sú zamestnaní, majú svoje povinnosti. A minulý rok nám to vychádzalo, že sme to nejak zladili. Teraz nie boha sa tá, ako nejak zladiť, ale ako hovorím, že ja z toho nerobím tragédiu. No to je teda realita, bohužiaľ, tým, že hráči nie sú profesionáli. Ako teda klub funguje HK Košice? Naozaj čistý amatérsky klub? Je to čisto amatérsky klub. Oni majú nejaké malé odmeny, ale sme čisto amatérsky klub. Na profesionálne podmienky nemáme napríklad halu, lebo stále sme prenajme na Bernolákovej. Skúšali sme v Kasosporte pred 3 rokmi, ale tam prší, sneží. Tá Šipošová hala, ako Slava Šipoša, je teraz, ja to nazvem aj tak, že v havarijnom stave, že proste bez teplej vody a bez tepla sa tam nedá trénovať ani hrať. Predsa len florbalisti tam hrajú aj trénujú, ale oni si môžu dať na ruky rukavice, hej. My si nemôžeme dať, krém si môžeme dať na ruky. Hala v dole Good Angels bude už len basketbalová. Trénovali sme v Šaci, kde si Jendrichovský Dano urobil svoju ako arénu, kým sa nedokončí. Takže máme problémy s tým tréningom. Je to problematické. Ďalšia vec bol problém pred sezónou, že kto nám príde do Košic. Hej, je to, keby to bol profesionálny klub, že ho vieme zaplatiť, že mu vieme dať ubytovanie, stravu alebo prípadne nejaké zamestnanie, tak myslím, že by do Košic aj svojou kvalitou, aj svojou históriou by sme tu niekoho dostali. Len do amatérskych podmienok dostaneme akurát tak študenta a tých veľa nie je. Takže museli sme s touto starou partiou pokračovať. Je mi strašne ľúto, hej, že už tieto mená majú toľko rokov, koľko majú. Že už je to, ako už zvoní zvonček, že a rozprávky je koniec. Že niektorí budú končiť a hovorím, že máme problém, ako to doplňať. Preto sa nám aj stalo to, čo sa nám stalo, že nám niektorí chýbali a strácali sme body. No ale tak tá partia, ktorú naznačujete s Vladom Guzím, s Martinom Straňovským, Patrikom Rovščakom, títo ešte stále dokážu ťahať, respektíve dokázali, pokiaľ za ten tým hrali v tej jesennej časti. Taký Patrik Hruščak, naozaj toho sme tu mali v štúdiu pred pár mesiacmi, tak naozaj sa ukázal ako taký ten košický srdciar, ktorý chce pomôcť tej košickej hádzanej aj celkovo slovenskej, ale špeciálne košickej, keďže je odtiaľto. Tá jeho absencia, keďže on odišiel počas sezóny do zahraničia, bola veľmi cítiť? Je to najlepší strelec mužstva, obranca, to ako ja môžem tam ísť brániť, lebo obranca to je nulový, ale
Viete, tá naša hra je postavená skôr na útoku, jak na tej obrane. Máme výborných brankárov, len hovorím, tie staršie typy a typy, ako je Paťo, ktorý, povedzme si úprimne, nie je žiadny obranca. Preto to musíme vyvážiť útokom a Paťo nám dáva 7-8 gólov na zápas. Je jeden z najlepších strelcov. Sú tam asistencie. Ľahšie sa hraje Vladovi Guzimu, ľahšie sa hraje pivotom každému, lebo na ňo musia dávať pozor, takže to je bola citeľná strata. A čo teda ďalej do tej jarnej časti? Tam teda ten Paťo by sa mal vrátiť s tými prísahami pred reláciou. Ako to teda bude ďalej vyzerať s tým kádrom podľa vás? No nepríde nikto. To je ako prestupové obdobie je do konca februára, ale ja nemám žiadne hlášky, že by niekto odchádzal, alebo že by niekto prišiel. Mali sme v doraste sme mali jedného šikovného Ukrajinca, ktorého sme aj vybavili. Vybavili sme prestup, medzinárodný prestup, no za divných okolností si ho zobral Prešov. Hej, ten by bol v kádri. Máme dvoch šikovných dorastencov, troch. Hej, ale to na ťažké zápasy ešte nebude. My počítame s tým, nevieme, čo bude s Kubom Daním, lebo to nám trošku ako urobilo problém. Lebo po tej operácii sme mysleli, že v septembri sa zapojí a že bude stále má problém s tým kolenom. Uh-huh. Je tam v rekonvalescencii Matúš Hriňák, ktorý by mal začať vo februári, takže ten záver by mal stihnúť. No a ide o to, aby už Paťo ako nemotal sa po Európe, Hrušťák. Maťo Stráňovský, ten kotník už má v poriadku, takže 3. januára začína trénovať. Pepe Tumidalský, ten palec si dal do poriadku. No a to sú také voľoviny. Študenti, jak počúvam, tak vezme, akože zvládli skúšky a zápočty. Takže 3. by sme mohli nabehnúť, urobiť si takú trojtýždňovú prípravu. A malo by to byť lepšie. No, malo by to byť teda lepšie. Uvidíme, či to teda naozaj tak bude. Veríme, že áno, ale pre trénera je to do akej miery komplikácia, keď vie, že nemôže v podstate ten kader posilniť. Spomenuli ste, že ste v tých amatérských podmienkach, takže niekoho prilákať je určite zložité, skoro až nemožné podľa toho, čo ste naznačili. Ako sa trénerovi pracuje v takom prostredí? Viete, ja si ešte stále zvykám. Akože bol som zvyknutý na iné pomery. Nie je mi to jedno, že stále ako aj v mužstvách, kde som mal nejaký problém alebo poloprofesionálov, tak sme mali napríklad silnejší doraz, kde som vedel vytiahnuť si. Hej. Akože v Bregenci sme mali B mužstvo, hej. Prešov bol silnejší a bolo to na profesionálnej úrovni, že som mohol trénovať aj do obedu, aj po obede. To nie je výtka. To nie je výtka. Trénuje sa to ťažko, že keď máte pripravený napríklad tréning obrany, hej, a nepríde vám, zavolá vám Pepe Tumidalský a Mišo Capík, ktorý je výpravca, že nemôžeme prísť, no tak skúšajte obranu. Hej. Ja nepotrebujem s Paťom Hruščákom robiť obranu, ale s týmito piliermi, ktorí sú v strede, to bol len príklad. Takže je tam strašne veľa improvizácie. Neuveriteľné množstvo improvizácie. Aj jedno šťastie, čo mám, tak ten systém v útoku sme si už dali pred tými 2-3 rokmi, že len pridávame nadstavby nejaké, že tam ten útok ide. Ale v tej obrane oni sa potrebujú cítiť. A keď chcem napríklad aj nacvičovať tréning, tak to musíme nacvičovať na vzduch. Hej, nemám obrancov. Uh-huh. Je to improvizácia. Ale zatiaľ musím poklopať, že v podstate aj ten prvý rok v Extralíge, aj druhý. A uvidíme, čo bude s tým tretím. Zatiaľ fungujú. No naozaj, mnohí ste možno prekvapili už od začiatku, ako ste sa ako tým dostali, ako nováčik pred tými zhruba 4 rokmi. No už to teda uteká poriadne. Do najvyššej súťaže vlastne ste sa tak celkom stabilizovali po tej športovej stránke. Veľmi rýchlo ste sa zaradili k tomu lepšiemu v tej lige. A nakoniec toho boli aj druhé miesta v minulej sezóne. Narážam hlavne na tie dva strieborné úspechy v Slovenskom pohári a v Extralige. Skončiť vlastne druhý, v podstate za Prešovom suverénnym, to asi nebolo vôbec zle, napríklad v tej domácej lige. Tak my sme skončili v podstate prvý, lebo ako Prešov má vyarendované, to jedna plus. Uh-huh. Veľká spokojnosť. Akože to sme mali šťastie minulý rok, že v podstate vážne zranenie sme mali až v play-off. To bol Matúš Hriňák. Uh-huh. Ale my sme išli jak pile. Boli tam pár blackoutov, hej, že my prídeme do Hlovca a dostaneme o 9, hej, lebo sme vystúpili z dodávok a ešte sme tam neboli. Ale tam nie je dôvod na nejakú sťažnosť. Trochu
Mňa to ešte dnes mrzí, ten slovenský pohár, že tam sme nepodali výkon, tam tá Považská Bystrica hrala dobre a tí nestranní tiež hrali dobre. Takže tam je mi ľúto, že sme neuhrali ako ten slovenský pohár, ale zase dvakrát v finále, akože nič zlé. Nič zlé. Keď ste už vlastne boli vo finále toho pohára a nestal proti vám Prešov, ktorý je tak trošku nezdolateľný, tak ste si už asi mysleli, že proti tej Považskej by sa to mohlo podariť, pretože je to predsa len, nie je to až taký vzdialený vesmír, ako povedzme ten Tatran. Myslím, že naše mužstvo takto nerozmýšľa. Akože oni idú, keď vedia proti komu hrajú, že je to Prešov, že je to Považská Bystrica. Poťažme, je to Hlohovec, poťažme, sú to nové zámky tam, hej. My, naše mužstvo vie podceniť. To, ako to minulý rok sa párkrát stalo a sme si škrabali hlavy. Hlavne ja to beriem z hľadiska toho, že v takých zápasoch by mali dostať tí 18-roční, 19-roční aspoň 20-25 minút. Ale ja nebudem riskovať predsa výsledok, hej, lebo naši veľkí hádzanári si urobia pauzu a podcenia súpera. To nie je výtka. To nie je výtka. Niekedy je aj ťažké sa proti slabému súperovi ako vyhecovať. Len tým, že sme takéto zápasy sa vytrapili do konca, tí mladší sa dostali menej na ihrisko. Už teraz mohli mať viac skúseností. Ale toto čo sa nám deje teraz, malo jednu obrovskú výhodu. Hej? Že tí Jasajovci, Melichovci, Chudíkovci a títo mladí hráči dostali viac priestoru na tom ihrisku. Uh-huh. A ako to bude teda vyzerať v tej jarnej časti? Respektíve, aké budú ambície klubu? Vieme teda, spomenuli sme, že vlastne minulú sezónu ste skončili dvomi druhými miestami. Bolo by možno krásne to zopakovať. Na druhej strane momentálne ste na tom piatom mieste, ktoré ste povedali, že nie je žiadna tragédia, vlastne tá vyraďovacia časť rozhodne o tom, čo ďalej, ale celkovo tie ambície. Hovorí sa už teraz o nich, že čo by ste vlastne chceli dosiahnuť na jar? O ambíciách som hovoril, to je, tí chlapci ešte musia hrať, ako aby na budúci rok už ťahali. Druhá ambícia je určite skončiť do štvrtého miesta. Lebo je to tam stále problematické. Keď skončíte štvrtý, tak hráte s piatým, ale výhoda toho rozhodujúceho zápasu je doma. Mm-hmm. Hej. Viete, rozprávať teraz o finálovej účasti je obrovsky ťažké. Hej. Že Považská ide jak pila. Hej, tí doteraz neprehrali, dokonca vyhrali v Prešove. Prešov, keď odohrá Českú ligu a neviem, či začnú SEHA ligu, si oddychnú. Hej, začnú viac trénovať, možno im príde iný tréner. Takže to bude super, ako vážny super, aj v Považskej Bystrice. Dostať sa cez tých dvoch, ako do finále, z jedného alebo druhého, bude obrovsky problematické. Tak zameráme sa na to tretie miesto. Hej, tie bojnice idú dobre, teraz nové zámky idú dobre, ale stále my sa tam motáme. 3 body nie sú nič. Hej, hlavne pri tom rozdelení síl, že ešte hráme doma s bojnicami, máme dvakrát o jeden zápas doma viac, že dá sa na to štvrté miesto. Na z tohto hľadiska treba skúsiť toho prvého, hej, lebo tam v play-off treba skúsiť a potom sa sústrediť na tie súboje o tretie miesto. Ale je to hádzana. Nám sa môže všetko stať. Hej, Považská mala teraz šťastie aj tým, že hraje pohár, že veľa zápasov, nikto sa im nezranil, všetko zdravé. Ja im prajem, akože je to v pohode. U Prešova, hej, ako človek nikdy nevie, že čo sa tam stane. Bojnice majú všetkých zdravých a hovorím, nech sú zdraví, nech je zdravá aj tá extraliga, len poznám tie pomery, že ono, kým je človek a organizmus čerstvý, tak nič sa nestane. Ale keď je unavený, tak sa väčšinou niečo stane. Tak budeme držať palce, aby sa to zdravie držalo aj vás, aj vášho celého tímu a celkovo, aby tá sezóna dopadla tak, ako si želáte. Pán Lipták, už nám čas viac nedovolí, hoci by sme sa určite vedeli dlho rozprávať. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za to, že vlastne sme sa to mohli takto pekne porozprávať a ukončiť v podstate tú jesennú časť. Ďakujem pekne. Príjemné sviatky. A ľúčim sa aj s vami, milí diváci, príjemné sviatky a vidíme sa opäť po novom roku. Dovidenia.